Zabudni na ten predražený kyselino-hyaluronový bullshit. Všetko, čo potrebuješ, je tento skurvene jednoduchý čaj z 2 ingrediencií, čo ti spraví pleť lesklú, napnutú a hydratovanú až do poslednej bunky. Ak ti v zime koža praská ako starý asfalt a vyzeráš, ako by ťa vysal život, toto je tvoj spasiteľ. Zober koreň zázvoru a pár jujubov, tie malé zázraky natlačené antioxidantami a vitamínom C. Zázvor ti rozprúdi krv ako turbo, rozohrie tvoj ksicht, až sa budeš lesknúť jak po sexe. Hoď to do hrnca, var to hodinu, preceď a rozpuč jujuby. Piješ to ako čaj, alebo srkáš ako polievku, len nech to dostaneš do seba. Tento čaj ťa nielen skrášli, ale ti aj ozdraví krv a dá dokopy črevá, čo doteraz len lenivo protestovali. Takže teraz, keď vieš, ako si uvariť svoj vlastný skurvený hyalurón, spravíš to, alebo budeš ďalej míňať stovky na krémy, čo stoja za hovno. Sleduj ma, ak chceš viac receptov, čo ti spravia pleť aj črevá ako znovu zrodené.